Príjemný dobrý večer, Prievidza. Ahojte. Počujete ma dobre? Super. Ďakujem peknej kapele, takýto nástup som ešte nemal nikde asi. A nielen taký nástup, počujte, neviem, kto vám projektoval tie cesty, čo sem idú, ale to je, že... To je normálne, že neviem, čo skôr bolo, že či Prievidza, alebo tie cesty, hej, a vy ste to už len k tomu dostávali, lebo to je... Nevážne, mne sa vybil telefón, takže GPS preč, hej. A vy tam máte tú pascu na Bratislavčanov pri tých, čo to je, Bebravce nad neviem čím. Tam ty ideš a zrazu len pozeráš, že a kde som, hej. A už tam, že Bojnický zámok, tu, neviem, tu hnedú tabuľu ste tam dali, že 15 kilometrov pred tým zámkom, hej, že no že pasca na Bratislavčanov. Ja najhoršie na tom je, viete čo, že vtedy sa už nedá ako, hej, z toho miesta. Ja neviem, či vy mávate GPS-ku, ale ja mám a ja si uvedom, že to môžem rovno zahodiť, lebo aj vám sa to niekedy stane, že ja sa ocitnem niekde na mieste, oblasť Bratislava je taká, že to je mesto jednosmeriek, hej, čiže ty tam proste raz odbočíš a už si na vypadovke na Senec, hej, čiže... A najhoršie je, že naťukáš to do tej GPS-ky a inteligentný prístroj v 21. storočí, hej, vy tam naťukáte, že kde, vám zahlasí, že zamierte na juh, hej. Jasné, lebo ja som Old Shatterhand, hej, ty kokso. Hej? Nie, vážne, ja nosím buzolu a kompas, hej, a podľa severky, ty kokso, hej? Alebo zastavím niekoho. Prepáčte, neviete, kde je tu na juh, hej? Najbližšieho Indiána, ty kokso, akože... Normálne tomu nerozumiem, ale našťastie som sa sem dostal na čas, takže som rád, že som tu. Neviem, či o mne niečo viete, ja som z východného Slovenska. Áno, to je presne takéhoto masívneho ohlasu sa mi to dostáva za každým. Viem, že sa tak zľakli, že wow, kurník už sú aj tu, hej. Že už nielen Bratislava, už aj tu na. Ja som z východného Slovenska, sa to nehanbím, som z také priemernej východňarskej rodiny, 7 detí, 4 sestry. Hej, to si neviete predstaviť, že čo to má 4 sestry, hej. Ne, ja som mal v 14 pocit, že menštruujem, hej, ako fakt, akože... Len do biela, hej, to bolo, že úplne... Nie, to bolo, že, viete, ja niekedy žasnem nad tým, lebo my sme mali takú spartianskú výchovu. Podľa mňa aj vy ste to tu zažili ešte za tej éry komunizmu, hej? Že my sme mali také detstvo, že to bolo, že to by som nedoprial nikomu, hej? Že ja keď vidím dneska tie rozmaznané deti, ja som minulé v Bratislavskom Alparku, tak videl jedno, jak tam leželo na zemi a celá rodina okolo neho, jak hrada, hej? Otec na kolenách. Maximiliánko, my ťa prosíme, hej? Pozri, mama plače, hej? Stará mama prišla z ústavu na vozíku, len aby ťa poprosila, či by sme nemohli ísť domov, hej? Ja na to kúkam, priateľa, spomente si, raz by sme sa my hodili v našom detstve o zem, raz, hej? To je bolo otec, a o jedného menej, poďme domov, hej? Reálne, tak by si sa našiel o deň neskôr s mestským policajtom za ruku od dverí k dverí, prosím, je toto vaše decko, hej, akože, už nás to nebaví, hej? My sme naozaj mali ťažké detstvo, neviem ako vy, hej, ale napríklad my sme boli, že mega chudobní, hej? My sme boli mega chudobní a to dneska si neviete predstaviť, že čo to bol za level chudoby, hej, že, viete, my sme boli tak chudobní, že keď sme chceli mať živý vianočný stromček, ja som stal ovešaný sviečkami pred oknom a som sa striedal s bratmi po hodine, hej. Ne, vážne, akože, hej, ja som mohol ísť na školu len preto, že ma sponzorovala somálska rodina, normálne, že... Vy ste, ak ste spoznali chudobné decko na východe, že malo rukavice takou šnúrkou popod bundu prepojené, hej, aby si nestratil, hej. Lebo keď si stratil, už si nové nedostal, hej, to... Bo som prišiel domov a otec, ty vieš, koľko to stálo, ty vieš, koľko to, hej, ja som 6 rokov poznal maloobchodné ceny textilu, jak nikto, hej. A... Tomuto tlieskate, to je... A aby ste mali predstavu, že čo bol náš level chudoby, hej, priateľa, ja som mal ponožky takto šnúrkou popod nohavici. Lebo ponožky, keď si stratil, to bol prúser, hej. Dneska deti pláču, že dostali ponožky na Vianoce. Priateľa, boli časy, keď ja som len tú šnúrku dostal, hej. Že vymeň si, hej.